potom, keď tam pôjdeme do toho. Ja mám takýto pocit z toho, keď sme hore, že to padne. Počkaj. Ja to točím všetko. Ja tam jadám. Ja nechcem byť mokrý. Bude takéto pomalé? Áno. Ježišmaria, ja že to pôjde rýchlo aspoň. Dole to bude rýchle. Kokos! Ja jednou rukou. Ježišmaria. Parky sa vo mne vážia. Ja už nevím, kde sa mám kúkať. Do druhej, čo? Neviem ani ja. Ó, moja hlava. Kokos! To bola fotka. Ó!